tejto časti podcastu Právo a občan si vysvetlíme, čo je to záložné právo. Účelom záložného práva je zabezpečiť nejaký dlh. Teda ak niekomu požičiavame peniaze a chceme si zabezpečiť vrátenie tejto pôžičky, tak zriadíme záložné právo k nejakej jeho veci, napríklad ku hodinkám. Idem napríklad kamarátovi požičať 100 eur a keďže mám pochybnosti o tom, či mi ich vráti, tak si ako zábezpeku, teda ako záloh, vypýtam od neho jeho hodinky, ktoré stoja napríklad 200 eur. V prípade, keď mi kamarát nevráti 100 eur v dohodnutom termíne, tak ja môžem hodinky predať a z tých peňazí, ktoré som získal, si vyplatím dlh a zvyšok vrátim kamarátovi. Záložné právo sa však často zneužíva. Zneužívajú ho najmä rôzne spoločnosti, ktoré požičiavajú občanom peniaze a potom, keď títo občania nesplácajú peniaze, tak si uplatnia svoje záložné právo a predajú napríklad ich byt. Čiže dávajme si pozor, ak si berieme nejakú pôžičku, tak pokiaľ to nie je nevyhnutné, nikdy nezriaďujme záložné právo k svojej nehnuteľnosti. Na takéto zriadenie záložného práva dokonca nemusíme ani overovať podpis, čiže môže sa to udiať veľmi rýchlo, niekto nám dá jednoducho podpísať záložnú zmluvu a zrazu máme založený dom alebo byt a keď nebudeme peniaze splácať, tak nám ten byt môžu vydražiť alebo predať alebo speňažiť iným spôsobom. Podobne vlastne postupuje aj banka, pretože hypotéka je v podstate pôžička zabezpečená záložným právom na nehnuteľnosti, teda na pozemku, na stavbe alebo na byte. Záložné právo je teda užitočný nástroj a môžeme si s ním zabezpečiť poskytnutú pôžičku, ale môže byť aj ľahko zneužiteľný, najmä ak zriaďuje záložné právo niekto, kto nemá vedomosti o dôsledkoch svojho konania. Teda ľudia si myslia, že podpíšu nejakú zmluvu a tým je to vybavené, ale v podstate môžu jedným podpisom prísť aj o svoj byt alebo dom. Takže dávajme si na to pozor a riadne čítajme zmluvy, ktoré podpisujeme. Na záver si ešte povedzme, ako pokračuje v živote pani Eva. Tá odišla z práce a novú prácu sa jej nepodarilo získať. Navyše napožičiavala peniaze, keďže je dobrosrdečná a v súčasnosti už nemá na účte skoro nič. Videla v schránke inzerát na letáčiku, že istá spoločnosť ponúka 5000 eur v hotovosti do 24 hodín. Stačí iba založiť svoju nehnuteľnosť. Pani Eva teda našla kanceláriu spoločnosti v meste, vošla do kancelárie, krátko si pohovorila so zamestnankyňou a podpísala zmluvu o pôžičke na 5000 eur. Okrem tejto zmluvy podpísala aj záložnú zmluvu, kde založila svoj byt. To znamená, že ak pani Eva týchto 5000 eur nezaplatí, môže táto spoločnosť predať jej byt a vyplatiť pôžičku z týchto peňazí, ktoré získajú predajom bytu. Neuveríte, čo sa stalo, pani Eva do 2 mesiacov nestihla vrátiť 5000 eur a jej byt predali na dražbe. Pani Eva si sa dostala peniaze, ktoré zvýšili z dražby, avšak musela ísť do nájmu a platiť si vlastne nájom z týchto peňazí. Takže takto ľahko pani Eva prišla o byt. Stačili na to 2 podpisy. Dávajte si teda pozor, čo podpisujete a vždy si to poriadne prečítajte alebo najlepšie skonzultujte to s nejakým dobrým právnikom. Tento podcast je súčasťou iniciatívy Viac rovnosti. O našich cieľoch si môžete prečítať na web stránke viac-rovnosti.webnode.sk. Budeme radi, ak sa k nám pridáte. Do počutia na budúce.